začína nový modul menom Objekty 2. Tento modul opäť vytvorila Daria Diačková, ktorá na tejto stránke nie je dlho, iba od 17. novembra a už je na 6. mieste v globálnom rebríčku. Máme nejakú súťaž na základnej škole, kde žiaci zbierajú jablka. Samozrejme niektoré rozpočia a máme určite rebríček. A rebríček určíme podľa toho, že zistíme čistý počet získaných jablok, to znamená od toho prvého čísla odčítame počet tých rozpúčaných jablok a zistíme priemer na hodinu. Zdalo by sa, že z tejto trojice vyhrá Popy, pretože za pol hodinu má 30 jablok, za hodinu by to bolo 60, len všetko jej kazí toto veľké číslo. Za pol hodinu má vlastne minus 4 a za hodinu by to bolo minus 8, ktoré skončí jasne posledná. Tak vytvoríme si funkciu s takýmto názvom, ten názov je určený tu. Funkcia získaj víťaza súťaže. Som v najťažšej verzii, po verzii, kde píšem v podstate celý kód. Tým sa to líši od tej najľahšej verzie, kde si vyberám z možností, a z tej strednej verzie, kde mám aspoň časť kódu. Tu mám väčšinou prázdnu obrazovku, takže budeme mať takúto funkciu. Potrebujeme tam nejaký parameter, to budú, môžem to nazvať súťažiaci. Je to, ako vidíme, pole objektov. No a teraz mal by som si vytvoriť nejakú pomocnú funkciu, ktorá mi zistí priemerný výsledok pre daného súťažiaceho. Takže funkcia s menom priemer, alebo názov by bol lepší možno, že počet jablok za hodinu. Nazvem mu teda za hodinu. Tá funkcia príjme nejakého žiaka a vytiahne si z toho, čo potrebuje. Takže sem dáme súťažiaci. Takže to je rovnaké číslo v jednotnom aj množnom čísle, tak nazvem to žiak. Tak musíme vrátiť nejakú hodnotu. Tak od tohto čísla odčítame toto číslo. Takže dáme žiak vyzbierané jablka minus žiak rozbité, rozpúčené jablka. Budem to deliť, aby som to delil všetko, tak to dám do zátvorky, pretože ináč by som delil iba to posledné číslo a budem to deliť týmto časom. Takže ten čas, na rozdiel od týchto dvoch vlastností, je reťazec. Musím sa zbaviť tej hodiny, takže použijeme metódu alebo funkciu, ktorá nám to umožní. Zadáme tam žiak čas. Takže budeme mať tento údaj pre každého žiaka. A teraz tiež potrebujeme návrat. Budeme mať to pole súťažiacich. A to pole budeme triediť. Od najväčšieho po najmenší údaj. Tým údajom bude práve
tá hodnota, koľko ona zbiera žiak za hodinu tých jablčiek. Takže metóda sort a budem tam mať súťažiaci A, súťažiaci B, nazvem to žiak A, žiak B. Použijeme tu šípkovú funkciu. A chceme to, ako som už povedal, od najväčšieho údaja po najmenší, tak vtedy sa to prehadzuje. Takže zavoláme tú metódu za hodinu, funkciu za hodinu s argumentom najskôr žiak B a potom až žiak A. Keď som dal opačne, tak by som to mal zostupne od najmenšieho po najväčší údaj. Minus za hodinu žiak B. Keď tu máme dva údaje, tu musí byť zátvorka, potom táto jedna je navyše, takže zátvorka s kontrolom, či pasujú, malo by to byť v poriadku. A keď to budem mať usporiadané, tak ma zaujíma prvý žiak, pretože tu mám od toho najlepšieho žiaka po najhoršieho, takže to bude 0. Je to dlhé, ako by som to mohol dať na dva riadky. Takto. Takto a potom potrebujem to meno, pretože týmto získam jeden objekt. K menu sa dostanem cez toto. No a malo by to byť hotové. Môžem dať ešte bodko čiarku. Vyskúšam, či je to v poriadku, či som niekde neurobil chybu. Urobil som chybu. Ja som tu dal dvakrát žiak B, žiak B. Tu mal byť žiak A. Otestuj a tento raz je to v poriadku.